Van Staal No Limitations, bez obmedzenia. Značka, ktorá nepozná limity. Vyrobené z najkvalitnejšieho hliníka, ocele a titánia pre úlovky, o ktorých snívate. Pre extrémnu rybačku na exotických miestach toto skutočne žiadny iný naviak neponúka. Nikdy doteraz neponúkal Van Staal takto opracovaný a dokonalý naviak v tak priaznivej cene. Van Staal VM150 to je sila, výkon, presné strojové opracovanie jedného bloku materiálu, výkonná predná brzda a to všetko vyrobené z najkvalitnejšieho hliníka, ocele a titánia pre úlovky, o ktorých snívate. Pre extrémnu rybačku na exotických miestach toto skutočne žiadny iný naviak neponúka. Van Staal VM150 má dostatočný výkon a silu pre lov veľkých, sladkovodných a aj exotických rýb. Prevodový systém a spoľahlivá brzda ho robia ideálnym pre nasadenie pri love z lode aj z brehu. Van Staal sú naviaky na celý život. Van Staal je dedičstvo pre vás, vášho syna, vnuka.